Miguel je z Kamily nadšený, otče, a to ma veľmi znepokojuje. Hovorila som s ním, radila som mu, ale nič. Stále sa vída s tým dievčaťom. A ja sa bojím, že sa do nej zamiluje ešte viac a nakoniec sa zoberú. Dobre, keď je to to, čo chcú, nech sa zoberú. Nemôžeš sa do toho starať. Musím, otče, Miguel je môj syn. A nemôžem dovoliť, aby si pokazil život svadbou s dievčinou, ktorá pracuje v bare. Ten, kto je bez viny, nech prvý hodí kameňom. Ach, oče, viem, že som mala Miguela bez svadby, ale to je to jediné, čo mi môžete vytknúť. Viete dobre, že som tvrdo pracovala, aby som utiahla svoj dom a svojho syna. Ale nikdy som nerobila žiadnu nemravnú prácu. Nikdy som nerobila nič nemravné, aby som zarobila peniaze. Ale ja som netvrdil opak. Len ti pripomínam, že nikto nemá právo súdiť ostatných. Kamilina mama je tiež veľmi chudobná a možno si jej dcéra našla miesto čašničky, aby jej pomohla. Čo je na tom zlé? Otče, Kamila nie je čašníčka. Keby bola, nemala by som problém. No a čo tam potom robí? Tancuje a vyzlieka sa, aby provokovala mužov. No ale choď. To by som nečakal. Teraz ma už chápete? Rozumiem, že ako matka ho chceš pred tým chrániť. A on vie, čo to dievča robí? Áno, iste. Povedala som mu to. Neviem, či mi verí, lebo tomu neprikladá dôležitosť. No, možno to dievča robí len nejakú show a používa peniaze na svoje štúdium a tvoj syn sa s tým zmieril. V tom prípade nemôžeš urobiť nič, čo by zabránilo, aby ju ľúbil. Naopak urobím všetko, čo je v mojich silách, aby neboli spolu. Budem bojovať, aby som ich rozdelila, hoci ma to bolí kvôli Augustíne. Chuderka nemá tušenie, čo robí jej dcére a je celá nadšená pri predstave, že sa vezmu. Nemiešaj sa do toho, Olga. Ale otče... Pozri, porozprávam sa s Kamilou. Pokúsim sa ju presvedčiť, prinútiť ju, aby pochopila, že má nechať tú prácu. Nie len kvôli sebe, ale aj kvôli mame. Zomrela by od bolesti, keby sa dozvedela, aký druh práce robí jej dcéra. Daniel mi povedal, že Anna nebola žiadna striptérka, že Mauricio si ju pomýlil. Ale čo si myslí, že som nejaká hlúpaňa, ktorá mu zhltne tento príbeh? Nie, ale musíš sa robiť, že mu veríš. Že si myslíš, že Anna je sveté neviniatko. Do čerta s tou ženou. Ani nevieš, ako ju nenávidím. Vieš, čo by som chcela? Odmaskovať ju. Ukázať všetkým, aký druh mrchy to je. Ale nie. Musím si zahryznúť do jazyka a robiť pred ňou idiota. Aspoň zatiaľ. Potom budeš mať príležitosť vystrčiť pazúriky. Nestrácaj trpezlivosť, Sara. Ale ja nedokážem zostať taká pokojná, vediac, že Anna pracuje s Danielom tu, v mojej spoločnosti. A vidieť, že Daniel ju bráni. Tá potvora naďalej hrá pred všetkými tú svoju show dobrého dievčatka. Nikto nevraví, že máš len tak čakať. Vieš, že musíš o nej zistiť viac vecí. Kde pracovala, kto boli jej priatelia, jej milenci, všetko. A preto si pohovor s Mauriciom. Nech ti on dá informácie o Anne. Daniel s ním určite hovoril a musel mu povedať, aby držal ústa. Ale ty si veľmi schopná, Sara. Vieš veľmi dobre, ako si získať mužov. Určite nájdeš spôsob, ako Mauriciovi rozviazať jazyk. Nech ti povie, kde môžeš nájsť nejaké fotky o Anne alebo video. Čokoľvek, čo bude slúžiť ako dôkaz proti nej. Áno. Treba získať nejaké jej fotky. A nech sú poriadne kompromitujúce, kde Anna ukazuje svoje telo tak, ako ju Boh stvoril. Áno. V bare, kde ju spoznal Mauricio, musia mať nejaké jej fotky. A Mauricio mi musí povedať meno toho miesta. Musím ísť do toho baru, kde Anna pracovala. Môžem vedieť, čo do čerta robili Annalíne fotky v Kamilinej šatni? Sú moje. Upretávala som nejaké zásuvky a našla som ich, ale hneď ich uložím. Čo sa to tu deje, Marlen? No tak, Ricky, pusti ma. Pusti ma! Nič. Len som ich Kamile ukázala, nič viac. A to akože na čo? Kamila chcela vedieť, aká bola Analia. Obdivuje ju, chce byť ako ona. Ty chceš hviezdu, ja ti ju pripravujem. Nikto! Vôbec nikto nedokáže byť ako Analia. Je to nemožné, takže nerob si ilúzie a nerob ich ani tomu dievčaťu.
Si na tom zle, Ricky. Vie sa niečo o Analii? Nenašli ju? Nie. Ale najal som jedného bezokého, aby mi ju našiel. Unikla mu pred nosom, hlupák. Bezokého? Áno. Je to najlepší lovec v oblasti. Ale jasné, tá hlupaňa Čaniku a Analii pomáha. Kto vie, kde do čerta ju má ukrytú? No tak, je to len otázka času, kým ti ju tvoj bezoký prinesie. Buď trpezlivý, Ricky. Trpezlivý. Trpezlivý. Viac trpezlivý, ako som bol doteraz. Tá špina sa zo mňa smeje. Utratil som celý majetok kvôli jej rozmarom. A ja blázon. Som jej dokonca slúbil, že si ju vezmem, len aby sa so mnou vyspala. Jasné, mala cenu, veľkú cenu. Je to vážna žena, inteligentná, zmyselná, veľmi, veľmi zmyselná. A práve keď som uveril, že bude moja, tak zmizla. Vyparila sa. Prešli roky a ja som ju znova našiel. A teraz si pre zmenu na mňa nepamätá. Nemá tušenie, kto som. Vieš, čo ma bolí najviac? Nikdy som netúžil po nejakej osobe tak, ako po nej. Nikdy. Nevieš, čo by som dal, len aby som ju mal v posteli. Choď, Marlene. Choď a prosím ťa, povedz Kamile. Nech sa nesnaží podobať na nikoho. Nech je sama sebou, dobre? Toto sa mi páči. Čo poviete, Armando? Áno, veľmi vhodné. Budeš pracovať v prestížnej firme, takže musíš byť bezchybná. Áno. Skús si to. Dobre, hneď sa vrátim. Áno, senior Daniel, bude pre mňa česť pomáhať seniorite Ane v tejto spoločnosti. Viete, že som sa veľa naučila pri seniorite Sare. Ja viem. A ako dobre, že budem môcť využiť všetky svoje poznatky v prospech seniority Anny. Ja viem. A navyše viete, že tu už veľmi dlho pracujem a že poznám všetky procesy a protokoly. Aj to viem, Vicky, a napriek tomu incidentu, čo si mala so Sarou, veľmi ťa odporúčala, takže je to v poriadku. Áno, viem, senior Daniel. Ale chcela som vám povedať, že... Nie, treba, aby si mi niečo vysvetľovala. Teraz je dôležité, aby sme sa dohodli a aby veci medzi nami boli jasné. V poriadku, tak keď príde seniorita Anna, ja sama ju odprevadím do jej kancelárie administratívy, aby si prevzala... Nie, Anna nebude robiť v administratíve. Porozprávam sa s Isabelou a uvidíme, aká bude jej zmluva. Chcem, aby si jej ukázala našu firmu, dobre? Aby si jej vysvetlila funkciu každého oddelenia a aby si ju predstavila každému vedúcemu oddelenia ako asistentku výkonného viceprezidenta. A nemusí si všetko písať, Vicky. Áno, pane. Vicky? Používaj pamäť. Áno, senior. Prepáčte, čo ste hovorili? Nie, nič, vôbec nič. Chino, máš aspoň nejaké tušenie, kde je náš doktorko? Myslím, že je v práci. Povedal mi, že musí prezrieť bezpečnostný systém, ktorý už dlhší čas potrebuje opravu. Takže okrem toho, že pracuje pre mňa, ten chlap študuje medicínu a zároveň je elektrikár. Ten chlapík je uzlík prekvapení. Preto je dobrý. Či nie? Nech prestane robiť to, čo robí a nech sem okamžite príde. Áno, šéfe, zavolám ho. A kedy študuješ medicínu, doktorko? Kedy?
No tak, dievčatá, chcem vás obe s nasadením, s náladou. Chcem veľký úsmev, pekný zadok a peknú nôžku. Ukážte, čo máte. Nasadenie, nasadenie. A kamoško, nepeč dve korence naraz, lebo sa ti určite spália. Nič nerobím, Čino, len sa pozerám. Ale tvoje oči bažia ako supy po mese. Keby som sa tak pozeral na inú ženu, lúpe by ma ošklobala zaživa. Chápem, že chlap je chlap a má svoje inštinkty. Ale pozor. Neriskuj svoju frajerku kvôli chvíľke potešenia s inou. Kmotra tu tiež pracuje. Hoci ktorá jej to vyklebetí a môžeš sa dostať do problémov. Ty si, Lupe, verný, Čino? Ty si verný? Prisahám na tú bucľošku, že ja by som ju a tých dvoch krpcov za nič na svete nezradil. Kto by to bol povedal? Drž sa mojej rady, kmotre. Zostaň so svojou Kamilou. Miluj ju, rešpektuj ju a život ti pôjde dobre. No vlastne som prišiel, lebo šéf ťa chcel vidieť. Je v kancelárii. Hned idem. Nech ti to netrvá. Prečo by som ti mal dôverovať? Kedykoľvek by si ma mohol podraziť. Senior Montana, ako to myslíte? Ja... Nedôveroval som nikomu. Dobre, skoro nikomu. Takže som ťa preveril. Moji chlapi ťa sledovali. A vieš čo? Všetci o tebe rozprávali len v dobrom. Zdá sa, že si čistý, doktorko. Hovoril som, šéfe. Hovoril som, že môj kmotor je náš. Navyše, si kmotor muža, ktorému dôverujem. Budeš krstný jedného jeho syna, ktorý bude nosiť tvoje meno. Takže keď to s Kamilou naozaj myslíš vážne, keď ťa to dievča naozaj zaujíma, sľubujem, že ju budem rešpektovať ako ženu. Lebo ako vieš, všetky ostatné samičky, ktoré pracujú v tomto bare, sú moje. Patria mi. Povedzme, že je to môj kurník. Ale nechcem, aby si žiarlil, doktorko. Lebo ak je Kamila tvoja frajerka, sľubujem, že to budem rešpektovať. Dohodli sme sa? Dobre. Toto je pre teba. Aby si chránil môj život. Od tejto chvíle patríš medzi ľudí z mojej osobnej ochrany. Sľubujem vám, že to neoľutujete, senior Montana. To dúfam. To dúfam, doktorko. Lebo od tejto chvíle budeš aj zarábať oveľa viac peňazí. Budeš si môcť dovoliť viac míňať. Ale počúvaj. Nechcem, aby si nechal univerzitu. Nechcem, aby si sa vzdal svojho štúdia. Rozumel si? Naopak, chcem, aby si bol najlepší doktor v tejto krajine. A potom už nebudeš. Moja ochranka, moji muži budú musieť strážiť môjho osobného lekára. Rovnako ako mňa. Dohodnuté? Urobím, čo si budete želať, senior Montana. Čino, priprav pohárik. Ideme oslavovať. Slovenské znenie pre televíziu Doma vyrobil